Všetkých vás srdečne vítam, milí bratia a sestry, milí priatelia, milí hostia na dnešnom zhromaždení spojenom s Večerou Pánovou. Mohli by sme si teraz nájsť pieseň číslo 179, Zvesť spásy preradostná, a spievať túto pieseň na úvod a potom by sme sa modlili. Amen.
Môžeme povstať v modlitbe. Pane, ďakujeme Ti za to, že sa nám dnes ráno prihováraš, aby sme načreli z toho prameňa spásy Tvojej záchrany, ktorú nám aj dnes znovu ponúkaš. Či sme pochybujúci, či hľadajúci, či neveriaci, alebo dlhé roky na ceste za Tebou, dnes nám znovu ponúkaš z prameňa Tvojej záchrany a milosti. Tak ťa prosím, aby si nám aj pomohol načrieť, napiť sa. Pomôž nám stretnúť sa s Pánom Ježišom Kristom, s Tvojim synom. Pritiahni nás k Nemu. Pomôž nám sa na Neho pozrieť. Vidieť kríž v tej odhalenosti, tej pravdy, v ľudských očiach, v očiach vtedajšieho sveta aj dnešného sveta, pozrieť sa na toto bláznostvo, ktoré prináša múdrosť a ktoré prináša večnú spásu a Tvoju blízkosť do našich životov. Pane, ďakujeme Ti za to, že nás pozývaš a chceš, aby sme sa dnes s Tebou stretli. Požehnaj nám toto zhromaždenie, nech to nie je liturgia, ale nech to je zažitie Tvojej blízkosti a prítomnosti skrze Ducha Svätého v moci Tvojho slova. Cez piesne, cez modlitby bratov a sestier, cez celkovú atmosféru na tomto mieste. Pane, ďakujeme Ti za to, že sa Ty k nám prvý prihováraš. Amen. Môžete si sadnúť. Ja by som chcel sa znovu niekoľkými poznámkami vrátiť k tomu textu, ktorý som začal čítať na požehnávaní Melánie Balážovej. A z toho textu len znova sa pozrieť na nejaký ten verš a prihovárať sa k vám, ale musím sa priznať, že keď teraz rozmýšľam o tých textoch, že je to aj predovšetkým o mne a mám na mysli aj všetkých ockov a všetky mamičky v zbore. Myslím si, že tam toho môžeme každý jeden pre seba nájsť. Že tá hĺbka Božieho slova, tá studňa pravdy a milosti sa nedá vyčerpať. A preto aj dnes nás to môže osloviť. Žalm 128, takže niekoľko všeobecných poznámok a potom špeciálne niekoľko formulovaných potrieb alebo prosieb za vás ako pár, za mamičku a za ocka Bargerových, ktorých v mene Pána Ježiša aj z jeho, aj s ich dcerkou Evičkou a vítame na tomto mieste a chceme pre ňu vyprosiť požehnanie a takisto aj pre vás. Takže Žalm 128, môžete sa postaviť znovu. Prečítam prvé 4 verše a potom by sme sa venovali len prvému veršu. V mene Pánovom čítame 128. žalme. Pútnická pieseň. Blahoslavený každý, kto sa bojí Hospodina, kto chodí po jeho cestách. Keď sa budeš živiť z práce svojich rúk, budeš blažený a dobre sa ti vodiť. Tvoja žena bude v tvojom dome ako úrodný vinič. Tvoji synovia budú okolo tvojho stola ako mladé olivy. Hľa, takto bude požehnaný muž, ktorý sa bojí Hospodina. Môžete si sadnúť. Tak táto pieseň je, alebo žalm, je nazvaná pútnická pieseň, alebo pútnický žalm. Tak len chvíľočku ostanem pri tom, aby sme
sa dostali k tomu posolstvu, ktoré je aj týmto, si myslím, veľmi zdôraznené, že práve prečo žalm 128 patrí medzi tieto pútnické žalmy alebo piesne stupňov. K tomu len toľko poviem, že to vysvetlenie toho pútnické má viacej možností, že prečo práve tento žalm sa volá pútnický, alebo volá sa žalm stupňov. A takto ho nazval aj Martin Luther, reformátor, teraz sme si pripomínali pamiatku reformácie. On to chápal ako žalm, ktorý sa čítal na stupňoch alebo schodoch chrámu. Všimnime si, že tých žalmov je viacej, od 120. až po 134, čiže 15 žalmov. A v poexilnej dobe začali tieto žalmy spievať alebo sa modliť pri stúpaní do chrámu na každom jednom schodíku. Alebo iné vysvetlenie toho, prečo sa to volá pútnická pieseň, chce sa tým povedať, že išlo o ročnú púť do Jeruzalema. No a Jeruzalem bol hore, čiže sa k nemu stúpalo a preto je tam aj koreň toho slova, že stúpanie, hej, alebo výdenie. Luther, aj tí iní povedia, že 100% nevieme, prečo sa to volal žalm pútnický alebo stupňov. Modernejšie náhľady a zistenia viacej sa prikláňajú k tomu, že to išlo o pútnickú pieseň všetkých pútnikov, ktorí mali ísť raz za rok do Jeruzalema, alebo chceli aspoň raz za rok prísť. A viedlo ich to k takému radostnému spievaniu a s takým radostným spievaním a srdcom chceli prísť do Jeruzalema na vrch Sion. Iní ešte povedia, že to súvisí so slovom vyniesť truhlu alebo priniesť truhlu Hospodinovu, že tam nachádzame ten koreň toho slova stupne alebo stúpanie alebo schody. A jednoducho chcú tým povedať toľko, že to súviselo s veľkou slávnosťou. Vždycky, keď niesli truhlu Božiu, tak to súviselo s radosťou. Súviselo to s oslavou, že tá udalosť bola vždycky spojená s oslavou. No a ja keď som o tomto takto uvažoval, že máme 15 žalmov, ktoré sú nazvané, že pútnická pieseň, ktoré sa čítajú pri vstupe do chrámu, alebo ich čítali a spievali pri putovaní do Jeruzalema, a medzi týmito 15 žalmami, týmito 15 piesňami, máme žalm 127 a 128. A o čom je žalm 127 a 128? O rodine. O rodine. Tak celý národ rozoznáva význam rodiny. Rozoznáva význam ocka a mamičky. A chce, aby niekde viedli tie deti, aby tvorili nejaké spoločenstvo. Dokonca tu čítame, že blahoslavený aj každý, kto sa bojí Hospodina. Že aké vyvýšené miesto má rodina v živote kresťanov alebo vo vzťahu k Bohu. A takto Boh sa pozerá na manželstvo alebo na rodinu. Takže takto si pripomínali tieto pravdy. Rodinné žalmy. Rodinné pravdy. Keby som sa vás pýtal, či chcete byť šťastný, čo by ste mi povedali? Keby som sa pýtal Danka a Evičky, či chcú byť šťastní, tak mi povedia, áno, chceme si šťastne žiť a tak ďalej. A teraz naše šťastie my často spájame s tým, čo máme, alebo s tým, čo si myslíme, že chceme dosiahnuť, alebo s nejakým úspechom, alebo s nejakým postavením, alebo s nejakým majetkom. Hej? Že keby som toto mal, alebo keby som mal takúto prácu, alebo si aj povieme, keby som mal... Ale to nikde nehovorte. Inú manželku, nie? Alebo
keby som mal iného manžela, nie? Alebo keby som mal iného učiteľa, alebo keby som mal iného vedúceho, alebo riaditeľa, alebo keby som mal iného kazateľa, alebo keby sme mali iné staršovstvo, alebo keby sme mali, ja neviem, trojizbový byt na miesto 2, 4 na miesto 3, dom na miesto bytu, lepšie auto, lepšie Wi-Fi, keby som mal lepší mobil s vyššou rýchlosťou internetu. A ja neviem čo. A tento žalm nám povie o takých obyčajných veciach, v ktorých vidieť, že sme požehnaní Hospodinom. Nie v statuse, nie v tituloch, nie v materiále, čo vlastníme, čo máme, ale jednoducho v tom, že máme obyčajnú rodinu. Tak tento žalm, Pán Boh, v tom, že máme obyčajnú rodinu, nám dáva nesmierne požehnanie. Hej, hovorí tu, že keď sa bude živiť z práce svojich rúk, tak čestne, keď máš prácu, si požehnaný. Si požehnaný. Keď máš manželku alebo manžela, si požehnaný. Si požehnaný. Že blahoslavený alebo požehnaný. Keď tvoja žena bude ako úrodný vinič uprostred domu, v tvojej domácnosti. Také normálne veci, obyčajné veci. Aké požehnanie. Hovorí, tvoji synovia budú ako olivy pri stole. Keď máte také chvíle pri stole, no, ako ste požehnaní? Že ako sme vďační za chvíle pri stole? A akou prioritou robíme chvíle pri stole? Tvoji synovia, a dáme tam aj céry, budú ako mladé olivy. Okolo stola s tvojou manželkou, keď máte jeden druhého. Ale začne tým, že blahoslavený každý, kto sa bojí Hospodina. My by sme chceli skočiť hneď tam a my dostávame tie bonusy od Boha, berieme ich samozrejme a ani nie sme vďační za našich partnerov tak, ako by sme mali, za naše deti tak, ako by sme mali, za chvíle okolo stola tak, ako by sme mali, za našu prácu tak, ako by sme mali. Začíname často od bonusov a tento žalm ide hneď do srdca. Blahoslavený každý, kto sa bojí Hospodina. Šťastný, kto sa bojí Hospodina. Tak toto bolo niekoľko úvodných poznámok. A teraz za vás, keď sa budeme modliť. Rozmýšľal som nad tým, báť sa Hospodina, čo to znamená. Je to na celú kázeň, nechcem to tu prinášať, len sa chceme modliť za to, aby ste vy boli príkladom vášho vzťahu k Hospodinovi, ktorý je príkladom toho, že sa bojíte Hospodina. Že ho rešpektujete, aby sa dalo, aby ste mohli odovzdať vieru vašich otcov, vašu vieru, a aby sa stala vierou Evičkinou. Potrebujete byť modelom bázne pred Hospodinom, ktorá súvisí s tým, že chodíte po jeho cestách. Našu bázeň k Hospodinovi bude vždycky nejako vidieť. Bude ju vždy vidieť v tom, po akých cestách chodíme. Keď sa zamyslíte nad slovami blahoslavený každý, kto sa bojí Hospodina a chodí po jeho cestách, tak v tom bojí Hospodina, alebo má bázeň pred Hospodinom a chodí po jeho cestách, je zahrnutá naša myseľ. Lebo my sa môžeme báť hoci čoho, ale potrebujeme sa báť toho Boha vesmíru, Boha Otca Ježiša Krista, Pána nadovšetkým. Čiže potrebujeme Jeho poznať najprv, Jeho poznať. Nestačí len vedomie, ale potrebujeme srdce, potrebujeme mať postoj. Ten postoj vidieť v tom, ako sa mu poddávam Bohu. Hej, že blahoslavený každý, kto sa bojí Hospodina a chodí po jeho cestách. Tak viem o ňom, poznám ho, lebo začiatkom, alebo bázne je múdrosť Hospodinova, poznanie Hospodinové, ktoré ide do môjho srdca,
neostáva len v hlave, ale sa mu poddávam, podriaďujem a zasahuje aj moje nohy. Chodím po jeho cestách. Že bez toho, bez mysle, aby bola zasiahnutá slovom, sa nedá. Bez srdca, aby sa nepoddávalo Bohu, nepodriaďovalo Bohu, sa to nedá. Bez toho postoja voči nemu nedá sa robiť veci. My by sme chceli sa vyprovokovať alebo povzbudiť ku konaniu dobrých skutkov, ale nemáme na to. Bez poznania, bez srdca a poddávania nedojdeme ku biblickej poslušnosti, chodeniu po jeho cestách. Tak modlíme sa za to, aby Boh bol pre vás najdôležitejší. Pán Ježiš sa bude vás stále pýtať, za koho ma považujete. Za koho ma považujete? Za koho ho my považujeme? Ocko, na tomto mieste. Za koho považuješ Boha? Kto on pre teba je? Je najdôležitejší? Je skutočne tou autoritou? Tak potom to vidieť v mojich postojoch. Poznanie, moje postoje, moje podávanie sa, nie len v hlave, ale aj v srdci, prijímam, čo ty hovoríš. Buďte ľuďmi slova. Žiaľ, musím konštatovať, že veľa kresťanských mužov, ktorých poznám, viacej číta noviny, dlhšie pozerá na televíznu obrazovku a dlhšie brázdi na internete, ako si číta Bibliu. Bázne. Bázeň pred Bohom. To niekde vidieť. Niečo to so mnou musí urobiť. Kým som? Som človekom jeho slova. Lebo až potom môžem byť človekom jeho nôh a jeho rúk. Keď som človek jeho slova, som človek, ktorého srdce je podané jemu. A keď chodím po jeho cestách, tak modlíme sa za vaše poznanie Boha. Aby ste v ňom rástli, za lásku k písmu, aby ste v nej rástli, za vaše poddávanie sa Bohu, aby ste v tom rástli a vaše srdce bolo také podajné, a za vašu poslušnosť ako rodičov. Takže môžeme teraz povstať a budeme sa modliť. Prosím najprv vás, aby ste sa modlili a potom by som prosil niekoho z rodiny, môžu byť aj viacerí z rodiny a aj niekoho zo zborovej rodiny a nakoniec sa budem aj ja modliť. Pán Bože, chcem sa ti poďakovať za milosť a prosiť o milosť. Chcem sa ti poďakovať za milosť, môcť vyplávať tvoje svete, ktoré si nám dá, Bože. Za milosť, že môžeme teba poznať, Pane Ježišu, a že môžeme tebe chodiť a snažiť sa o tom. A takisto ťa chcem prosiť ešte o veľa, veľa milosti, aby sme tie deti vedeli vychovať tak, ako chceš ty, aby sme ich vychovali. Takisto o najväčšiu milosť, aby Evička mohla byť spasená takisto ako aj Ninka. Za túto milosť ťa v prvom rade prosím a viem, že je to len milosť a skláňam sa pred tebou a prosím ťa, aby si nás viedol, aby sme ťa vedeli vychovať Evičku tak, ako si to ich vyželáš, Pane Ježišu, aby sme boli dobrý svetlo, hlavne vo vlastnej rodine svojim dvom deťom. Ďakujem ti za nás. Amen. Ja ti ďakujem, Pane Ježišu, za všetko, čo máme, Pane Ježišu, čo si nazvujem za odpustenie, za milosť, za spasenie. Ďakujem ti veľmi za osobu milosť, keď a ja som mohol poznať Pána Ježiša Krista. Postavil som do cesty. Ďakujem veľmi za to. Ďakujem za maličku Emičku, že sa nám narodila a že sa nám narodila do ľudí. Ďakujem veľmi a prosím ťa o to, aby si vedel tak, ako ochranila ma, že si mohli sme vedeli vychovávať a vlásky, aby maličku Emičku vnúti. A tak, aby sme aby sme počuli, aby mohli vidieť príklad na nás. A ja len tiež som sa raz pre teba rozprávam, našu lásku, pre tvoju lásku, ktorú na to pomáha, môže k tomu, že to veľmi prosím, a veľmi prosím. Amen. Amen.
Otče svätý, ďakujeme ti v mene Pána Ježiša Krista aj za túto príležitosť, že smieme takto stať pred tebou ako tvoje deti, že smieme mať rodinu v tomto zbore, že ty požehnávaš každého z nás k tomu, aby sme žili v oslave tvojho svätého mena. A tak prosíme aj za život tej malej Evičky, keď si smieme pripomínať, že cesta života je cesta postupňov, že je to cesta, na ktorej sa môžeme stretnúť s mnohými nepodarkami, neúspechmi. A naše poslanie je, aby sme postupovali z jedného stupňa na druhý. Daj, Pane, aby moc tvojho svätého ducha bola zjavná medzi nami. Aby sme si uvedomili, že sme svetlom tohoto sveta a že máme žiariť tak, aby ľudia videli naše dobré skutky, ktoré ty si už vopred pripravil pre každého z nás. Daj silu k tomu, aby sme poslušne a verne chodili pred tvojou tvárou, lebo všetko, čo sme, sú len tvoje zľutovanie. Sú nové každého rána a veľká je tvoja vernosť. Ty si sa nám stal údelom. A tak dúfa naša duša v teba. Amen. Amen. Ďakujeme na nebeský Otec za túto milosť, ktorú nám dáva, že to znamená, keď nejde upravujeme našu myseľ, aby sme zaujali ten správny postoj v živote voči tebe, ale aj voči sebe, aby sme chodili pre tebou ako deti z bázy, aby sme robili to, čo je dobre, užitočné, a tak prosím o tvoju pomoc, zmocnenie, aby sme mohli byť užitočnými ľudmi na tvojom diele, na tvojej vinici. Ďakujeme ti aj za túto nový prirastujú na tej rodiny a prosím o jej požehnanie, vedenie v živote, aby ty si bol oslavený. Amen. Oče náš, ďakujem ti za Danka, aj Elku, aj Ninku. Ďakujem ti za tento nový dar, Evičku, do ich života. Prosím ťa, aby si im pomohol sa na ňu pozerať stále ako na tvoj veľký dar. Ja ti ďakujem za to, že ty si ich zastavil na ceste životom a si im zjavil tvojho syna, Pána Ježiša Krista, zjavil kríž, tvoju veľkú lásku, tvoju svetosť v ňom, tvoju obeť. Ďakujeme ti za to, že mohli byť s tebou skrze tú obeť zmierení. A tak ťa veľmi prosíme aj v tejto chvíli za nich, ako rodičov, aby si im dával veľkú lásku k tvojmu slovu. Pomohol byť v tom distribuovaný. Aby si im otváral ty skrze Ducha Svätého tých očí, aby videli divy v tvojom zákone. Prosím ťa, aby si formoval ich srdci postoj poddávania sa, ktorý vychádza z toho, že ty si najvyšší, ty si najväčšia autorita v ich živote. Ty si najmocnejší, ty si najsvetejší, ty si najmilujúcejší, najláskavejší, najspravodlivejší, ktorý si zaslúžiš všetku ich odovzdanosť. Formuj postoj podávania sa, ktorý vidie aj v ich poslušnosti, každodennej poslušnosti. Pane, nech zažijú tvoju moc, tvoje zmocnenie pri výchove. Nech aplikujú správne tvoje slovo. Nech nachádzajú rovnováhu medzi pravdou a milosťou, spravodlivosťou a milosťou. Naplňaj ich srdce ustavičnou láskou aj pri výchove ich detí. Ďakujem ti za to, že k tomu si ich Kristovi oslobodil. A k tomu ich chceš aj požehnať teraz, aby boli rodičia, ktorí sa tebe páčia a ktorí od teba berú silu na každý deň a múdrosť na každý deň. Prosíme v tejto chvíli aj za Eličku.
Ďakujeme ti za jej zdravie. Ďakujeme ti za to, že môže byť medzi nami v tejto zborovej rodine. Tak ťa prosíme, aby si vo všetkých nás obnovil aj taký zmluvný postoj voči nielen Evičke, ale všetkým deťom v našom zbore. Obnovil túžbu modliť sa za nich a byť im príkladom. Ďakujem ti za to, že obohacuješ ich rodinu cez ňu. Ďakujem ti, že práve ju zveruješ do ich starostlivosti. Prosíme ťa za jej rast. Prosíme ťa za jej zdravie. Prosíme ťa za jej priateľov. Prosíme ťa za jej povolanie, za jej rozoznávanie poslania v živote. A predovšetkým ťa prosíme, Pane Ježišu Kriste, aby si ju pritiahol k sebe a aby si sa jej dal spoznať ako Pán a Spasiteľ. Aby ti mohla osobne dať svoj život a aby sa ti mohla podriadiť. Prosíme ťa o túto milosť pre jej život. Prosíme ťa, aby mohla spoznať život z plnosti Ducha Svätého. Ďakujem ti za to, že je to možné a s vierou preto pre teba prestupujeme a chceme pre ňu vyprosiť tvoju milosť. Evička, nech ťa požehná Hospodina, nech ťa ochraňuje. Nech Hospodin rozjasní na tebou svoju tvár a nech tie milosti. Nech Hospodin obráti k sebe svoj obličaj a nech ti dá svoj časný, ale aj večný pokoj. Amen. Amen. Môžeme si nájsť pieseň číslo 182. Spievajme pieseň číslo 182.
Ja by som teraz venoval chvíľu oznamom, takže vás prosím o strpenie. Chcem poďakovať všetkým, ktorí ste pomáhali zabezpečiť a pripraviť minulý týždeň slávnosť vďaky vzdania. Bolo všetkého dosť, vďaka Pánovi a vďaka vám. Dnes večer o 17.30 sú večerné bohoslužby, ktoré budú viesť sestry. Chceme sa spolu modliť a prejsť modlitebnými témami, ktoré pripravili baptistické ženy, ale mi ušlo, že skadial, z Európy. Takže dnes večer by sme sa chceli modliť spolu na večernom zhromaždení so sestrami. Chcem pripomenúť členom nášho zboru, že dnes je posledná možnosť teraz po zhromaždení alebo aj večer mi odovzdať ešte návrhy kandidátov do volieb nového staršovstva. Nezabudnite na to, kto z vás tak ešte neurobil, môže si zobrať lístok a vyplniť a napísať svoje návrhy. Budúci týždeň vám pripomínam, že by sme chceli začať voľby. Potrebujeme si sa spolu dohodnúť na volebnej komisii a potom môžeme už previesť samotné voľby, začať odovzdávať volebné lístky. A to bude trvať 2 týždne, čiže aj tú ďalšiu nedeľu. Budúcu nedeľu, alebo lepšie povedané, piatok večer je aj konferencia delegátov zborov v Račkovej doline, to je piatok večer, ale v sobotu v Račkovej doline bude vzdelávacia konferencia, na ktorú sú všetci pozvaní. Téma je rozvod a druhé manželstvo alebo život po rozvode. Dnes nebude dorast, takže deti ostávajú tu. Pripomínam, 15. to je piatok večer, to je tretí víkend v novembri. Piatok večer o 18. v sobotu večer o 18. a v nedeľu ráno 9.30 budeme mať evangelizáciu v našom zbore, bude slúžiť brat Šanko Barkovci. Prosím, pozývajte ľudí, robíme to nie nejakou veľkou kampaňou reklamnou, ale iba slovom a ústami, tvárou v tvár. Modlite sa za tých, ktorých chcete pozvať. Ešte stále môžete svoje meno zapísať do modlitebnej reťaze a pridať k tomu aj pôst. Môžete si zobrať aj takú záložku, na ktorú si ten deň zaznačíte. Chcem ešte predložiť takú modlitebnú prosbu za Jarku Telepčákovú, ktorá vo štvrtok bude mať operačný zákrok alebo chirurgický zákrok, tak môžeme na ňu myslieť a môžeme sa za ňu modliť. Vítam všetkých vás, ktorí ste po dlhšej dobe znovu medzi nami. Ak má niekto nejaký pozdrav, môže teraz odovzdať. Tak aj my sa tešíme, že už sa vidíme aj tu, na tomto mieste. Ak nemáte nejaký pozdrav alebo nejaký ďalší oznam, ktorý by bolo treba doplniť, tak nájdeme si pieseň číslo 205, krátku pieseň 205 a potom by sme sa zamysleli nad Božím slovom, a ktoré by nás malo viesť ku Večeri Pánovej. 205. Spievajme teraz.
Môžeme si nájsť prvú Korinským, prvý list Korinským, 15. kapitolu a čítali by sme tam od 9. po 11. verš. A to bude taký úvod k tomu posolstvu dnešnému. Sústredenie sa na Božiu milosť a potom by sme sa pozreli na taký praktický príklad Božej milosti. Na človeka, ktorý bez pochyby zažil Božiu milosť v svojom živote. Tak 1. Korinským, 15. kapitola, môžeme povstať k čítaniu Božieho slova. Od 9. verša čítame v mene Pánovom. Lebo ja som najmenší z apoštolov, ktorý nie som hoden volať sa apoštolom, pretože som prenasledoval cirkev Božiu. Ale milosťou Božou som, čo som. A jeho milosť mne preukázaná nebola nadarmo, ale som hojnejšie pracoval, než oni všetci. Avšak nie ja, ale milosť Božia, ktorá je so mnou. A teda buď ja, buď tamtí, myslí na iných, ktorí zvestujú, všetko jedno, tak kážeme a tak ste uverili. Toľko bolo z čítania Božieho slova, môžete sa posadiť. Tieto verše ma vždycky vyrušovali v Novej zmluve a myslím si, že vždycky budú vyrušovať a myslím si, že aj nás všetkých by mali tieto verše vyrušovať. Že máme tu pred sebou velikána viery, ktorý píše Korinským. V predchádzajúcich kapitolách im píše o veľkých duchovných daroch, píše im o tom, ako on je, spomenie aj to, že on je obdarovaný v mnohých oblastiach. Spomenie o svojom snažení a prichádza tu v tom písaní svojho listu. A tu im tak trošku pomôže pozrieť, že o čom to všetko je v tom jeho živote. A nebojí sa priznať, že ja som najmenší z apoštolov a že nie som ani hoden volať sa apoštolom, lebo som prenasledoval cirkev Božiu. A práve na pozadí tohto veľkého priznania si svojej vlastnej biedy a svojich začiatkov vystupuje potom to, čo tam vraví v 10. verši, ale milosťou Božou som to, čo som. Že a vlastne toto, ako keby sa stalo takým krédom apoštola Pavla v jeho živote. Všetko, čo získal v živote, alebo čo dosiahol v živote, alebo kde všade založil zbory, kde všade boli veriaci, kde všade sa snažil, nepripisuje svojmu veľkému obdarovaniu alebo nejakej organizácii obrovskej, ale čomu pripisuje? Božej milosti. Všetko, čo dosiahol, milosťou Božou som, čo som, a jeho milosť mne preukázaná, nebola nadarmo, avšak nie ja, hej, spomenia aj, že sa snažil a tak ďalej, avšak nie je ale milosť Božia, ktorá je so mnou. Ako keby tri veci tu povedal v tých troch veršoch, že Boh všetko, čo robí, robí zo svojej milosti. A to chce, aby videli. Že to, čo medzi vami sa deje, to, kde ste, je z Božej milosti. Povie aj o sebe, že to, čo som ja, to, kým som sa ja stal, to je kvôli Božej milosti v živote.
ani neviem, ako to mám povedať aj sebe samému, alebo nám, aby sme dnes na tomto mieste si uvedomili, že tam, kde sme, možno už len samotný fakt, že dýchame, je z Božej milosti. A potom povie takú tretiu vec, že to, čo ste vy, hej, lebo on ich vidí v 11. verši, ako tých, ktorým bolo kázané to slovo o milosti a ktorí uveria, tak to je len kvôli Božej milosti. A dovolí im byť tam, kde sú v tom vývoji, kvôli Božej milosti. Kvôli tomu sa nemusí strachovať. Že ako keby tam povedal, že žijeme, kážeme, voláme, delíme sa o milosť. Lebo chceme žiť v plnosti tých slov, ktoré Pán Ježiš povie, že keď ja vám dám život, tak aký život vám dám? V život v hojnosti. Hej. A ten život hojnosti sa nedá oddeliť od jeho milosti. Že skutočný život plnosti v našom živote nemôžeme oddeliť od jeho milosti. Nedá sa oddeliť od slobody, ktorú on pre nás priniesol na kríži. Len preto môžeme žiť v milosti. Len preto nemusíme otročiť hriechu. Len preto môžeme vstúpiť do jeho plánu. Že nič sa nedá porovnať s jeho milosťou. A preto na mieste je otázka, že sme my ľudia milosti. Sme ľudia milosti. Zažívame Božiu milosť. Keď sa nadchýname Božou milosťou a vidíme, čo Božia milosť robí v našich životoch. Že naozaj to, čo máme, to, že dýchame, to, že sme nejako obdarovaní, že máme, že niečo vlastníme, je z Božej milosti a nadovšetko, že on nás zachránil a že ja nemusím slúžiť diablovi a že diabol už nie je viacej môj otec, ale môj otec je Boh v Kristu Ježišovi. To, že môžem niekoho milovať alebo to, že sa môžem meniť na ceste svojho života je kvôli Božej milosti. Robí z nás toto posolstvo ľudí milosti. Jedna pani, sestra v Kristovi, sa volala Jackie Hudsonová, napísala jednu knihu a v tej knihe napísala taký článok, ktorí citovali veľké noviny na svete, lebo mal názov, že ľudia rastú v milosti lepšie. Hej, alebo ináč by som to mohol preložiť, že ľudia sa rozvíjajú viacej v milostivom prostredí. No a táto sestra Hudsonová tam opisuje taký príbeh zo svojho života, zo svojej kariéry, keď mala šéfa, ktorý riadil veľkú spoločnosť. A tento jej šéf mal veľa písaných a nepísaných pravidiel, podľa ktorých mala fungovať tá spoločnosť. A jedno z tých pravidiel bolo, že nikto nesmel ostávať v práci po 11. 23:00. Lebo druhý deň by bol nevyspatý a nemohol by podať dobrý výkon. A ona hovorí, že nastúpila tam, dostala takú jednu veľkú úlohu, bola zodpovedná za projekt, ktorý mala pripraviť a rok pracovala na tom projekte. A vraví, rok teda som sa do toho vložila, dala som tomu všetko najlepšie, čo sa len dalo, lebo som chcela, aby to bolo dobre urobené, bez chyby. Keď som stále informovala svojho šéfa o tom, že postupujem dobre, mám to pripravené a už prišiel deň, keď to mali spustiť, vraví, že je to všetko tak pripravené, on jej nedôveroval,
povedal, ja radšej zavolám každého zamestnanca o hodinu skôr, aby sme si to ešte raz prešli, a ona vraví, ale nie je to treba, lebo ja už som všetkých pripravila, ale dobre, prišli všetci zamestnanci o hodinu skôr, hoci sa potom tam museli potulovať, lebo nemali čo robiť, lebo to bolo všetko pripravené. Spustili projekt, malo to veľký úspech, aj odozva u tých ľudí, a rozbehla sa určitá činnosť, tam ju rozbehli. No a večer vraví, že po roku svojho tvrdého vloženia sa do prípravy a práce na tomto projekte konečne prišli dlho očakávané slová pochvaly. Že podarilo sa. Podarilo sa. A ona vraví, ja som celý rok čakala na tieto slová veľkého šéfa, ktorý nakoniec si dovolil nejakú malú pochvalu. A vraví, že v tomto prostredí celého roka vo mne rástol vzdor a rebelia a nechuť. A mne toto normálne natíska otázku, že aký je náš obraz o Bohu? Hej? Je náš obraz o Bohu obrazom takéhoto šéfa, ktorý po roku nejakých našich zásluh príde s rukami vo vrecku a pozrie sa, tak toto sa ti nepodarilo v tej rodine. Alebo sa ti podarilo tak. Alebo tu sa ti to podarilo tak. Je toto naozaj náš obraz o Bohu? O Bohu, ktorý je kontrolór a príde z času na čas za nami, alebo len na nás takto dozerá, aby videl, či sa nám toto alebo oné podarí. A keď sa nám podarí, tak povie, podarilo sa. Rozmýšľame tak o ňom. Keď dnes si pripomíname, dnes sa pozeráme na kríž, na ktorom zomrel Pán Ježiš, keď tento kríž sa mal stať našim životným krédom a filtrom, cez ktorý filtrujeme všetko v našom živote, vidíme tam skutočne Pána Ježiša Krista, na ktorom, alebo ktorý za nás zniesol všetok hnev Otca. Všetku našu nespravodlivosť. Vidíme takto Pána Ježiša Krista? Alebo stále sme v tom takom vnímaní Boha, ktorý len chodí za nami a pozerá, že ti sa nám niečo tam podarí a nikdy sa z nás neteší. A nemá nás rád. Alebo sa mu nepáčime. A ten dôvod, prečo vzkriesil Pána Ježiša Krista z mŕtvych, bol, že bol spokojný, uspokojený obeťou svojho syna, aby som ja tam nemusel byť. Aby som ja nemusel byť na kríži. Toto je taká myšlienka. Boh je spokojný so svojím synom. Asi by nebol so mnou tak nikdy spokojný, nie? Na 100%. Všetko je darované. Všetko je z milosti. Celá jeho priazeň. Nie je moja ďalšia ročná snaha. Ako sa ti zapáčim dnes na tomto mieste. Otázka je, či naozaj tomu veríme. Či sa stávajú z nás ľudia milosti. V jednej malej knižke Sloboda poslušnosti Elizabeth Elliotová, manželka toho misionára Elliota, krstné meno, neviete mi pomôcť? Jim Elliot, ktorý zomrel pri misijnej ceste Indiánom
v Južnej Amerike, tak jeho manželka píše knihu a ona v tej knihe opisuje, ona sa stala mladá vdova a ona v tej svojej kapitole alebo knihe opisuje takú situáciu, že čo musí urobiť mladý človek? Mladý človek, ktorý hľadá Pána Ježiša Krista, ktorý horlivo chce opustiť celý svet, aby nasledoval Krista, aby jeho spoznával, čo musí urobiť. Človek, ktorý sa pýta, čo mám opustiť, aby som sa stal učeníkom Pána Ježiša Krista. A ona zaznamenáva tam nasledujúcu odpoveď, aby ilustrovala bláznovstvo snahy tešiť Boha našimi skutkami, ktorými máme snahu si ho nejako udobriť a uzmierniť. Čoho by sa mal všetkého vzdať? Čoho by sa mal všetkého vzdať? A píše. Farebných šiat. Poprvé, vzdať sa všetkého v šatníku, čo nie je biele. Pardon, čo je farebné. Čo nie je biele, dobre. Prestať spať na mekom vankúši. Predať hudobné nástroje. A už viacej nejesť biely chlieb. Nemôžete byť, ak chcete byť úprimní, v nasledovaní Krista, nemôžete chcieť, ak ste úprimní, v nasledovaní Krista sa kúpať v teplom kúpeli. A ak naozaj chcete jeho nasledovať, nemali by ste sa ako muži holiť. Mali by ste si nechať rásť brady, lebo každé holenie je len naprávanie obrazu, na ktorý vás on stvoril. A takto pokračuje ten zoznam. My sa usmievame a ona hovorí, ale toto je odpoveď, toto sú zoznamy tých najuznávanejších kresťanských škôl z druhého storočia. A ja sa len pýtam, my sa teraz usmievame. Wow. A ja sa pýtam, či o 10, alebo 20, alebo 30 rokov, ak Pán by nás tu ešte ponechal, nebudú sa niektorí z ďalších generácií smiať a usmievať nad našimi zoznamami, ktoré my píšeme. Pán Boh sa rozhodol z milosti nás nájsť a zachrániť. A keď sa rozhodol, tak sa rozhodol z milosti nás zachrániť v našej biede. Tak ako Pavol až po apoštol hovorí, lebo ja som najmenší z apoštolov, ktorý nie som hoden volať sa apoštolom, pretože som prenasledoval cirkev Božiu. My sme v tom istom tábore týchto horlivcov za nesprávne veci. Rovnako nekvalifikovaný, ako Pavol apoštol bol vtedy nekvalifikovaný pre milosť, tak aj my sme nekvalifikovaní pre milosť. Či sme kvalifikovaní? Či milosť si nejako chceme viacej teraz zaslúžiť? Nechápeme kríž. Potom nechápeme kríž Pána Ježiša Krista. Nejako postrádame to skutočné poznanie Božej milosti, že k nemu nemôžem prísť na základe toho, že ja neviem, čo som dosiahol. Pán Boh normálne rád to robí,
má potešenie v tom, že nájde tých najnehodnejších a urobí ich objektami jeho nepodmienenej lásky a prijatia. A o tom je kríž. Kríž nám hovorí, ty k nemu nemôžeš prísť nejako inač, ako len s otvorenými rukami a s prosbou a s vďakou za milosť. Keby som mal len spomenúť veľmi krátko príklad o milosti. Neviem, či som to už tu robil v zbore, som si nevedel spomenúť, lebo mi ukradli počítač pred 4 rokmi alebo 5. Ale asi pred 10 alebo 12 rokmi som rozmýšľal o jednej postave v starej zmluve, ktorá je nádherným príkladom milosti. Tak ak už som to hovoril, prosím, o zhovievavosť, ale znovu sa dajme presvedčiť tým slovom. V 1. Samuelovej, v 2. Samuelovej, 4. kapitole, 2. Samuelova, môžete so mnou nájsť ten text. Len chcem, aby sme to videli už tam ako predobraz, ako typológiu, ilustráciu, tieň Božej milosti, toho, čo sa naozaj deje s nami a prečo môžeme aj prísť ku Večeri Pánovej, je kvôli milosti. 2. Samuelova 4.4. A Jonatán, syn Saulov, mal syna chromého na nohy. 5 rokov mal, keď prišla zvesť o Saulovi a Jonatánovi z Jezreela. Vtedy ho vzala jeho pestunka a utekala. A stalo sa, keď sa ponáhľala utekajúc, že padol a okrivel a volal sa Mefibošet. Tak Mefibošet, taká postava, ktorá zažije takú nezaslúženú milosť v živote. Tu čítame o ňom, že keď má tých 5 rokov, tak jeho celú domácnosť, miesto, na ktorom žil, zasiahne správa o tom, že zomrel Jonatán, jeho otec. Čiže žije na kráľovskom dvore. Zomrel Jonatán, jeho otec, a zomrel Saul, jeho starý otec. A teraz tí ľudia v strachu o svoj život, že čo urobí nový kráľ, veď nový kráľ podľa zvyku všetkých okolitých kráľovstiev a národov sa chce zbaviť následovníkov trónu, lebo on je zákonný následník trónu. Tak v strachu utekajú. Utekajú tak, že sa stane, že spadne a neviem, čo sa stalo, si polámal, vytkol, alebo čo, obidve nohy. Celý život bude tento Mefibošet krývať na obidve nohy. Celý, ochromený na obidve nohy. Ani si neviem predstaviť tu ten handicap, ako chodí. No a potom o ňom nič nečítame, takých 15-20 rokov, až v 9. kapitole. A 9. kapitola je ten obraz úžasnej Božej milosti, ktorý tam dostávame aj cez kráľa Dávida. Dávid v 9. kapitole 2. Samuelovej sa pýta, lebo on si spomenie na svoj rozhovor s Jonatánom. Jonatán bol jeho najlepší priateľ. Oni boli skutočne veľmi oddaní priatelia. A on si spomenie, ako ho prosil Jonatán, aby nezabudol na jeho rodinu, skrátene, aby nepotrestal jeho rodinu, zachoval jeho rodinu. No a teraz, keď ekonomicky ten celý štát zažil rozmach za kráľa Dávida, on nepoznal porážku na bojisku, ekonomicky rastie Izrael, tak po tom dlhom období si spomenie a pýta sa v prvom verši 9. kapitoly 2. Samuelovej. Dávid riekol, či je ešte niekto, kto by bol pozostal z domu Saulovho? Lebo by som mu chcel učiniť milosť pre Jonatána. Tak to je chcel by som mu učiniť milosť pre Jonatána.
že on sám, Dávid, premožený tým, čo Boh robí v národe aj v jeho živote. A teraz si spomenie na to, a čo sa stalo s tými pozostalými alebo členmi rodiny Saula Jonatána. Sám premožený Božou dobrotou, Božou dobrotivosťou, milosťou, sa pýta, či je tam ešte niekto, ktorému by som mohol učiniť milosť pre Jonatána. Veľmi taký nežný moment, o ktorom tu čítame. A tak sa pýta, hej, a oni, dom Saulov, mal sluhu, ktorému bolo meno Cíba, alebo Cíva. A zavolali ho k Dávidovi a kráľ mu riekol, či si ty Cíba? A on mu odpovedal, som tvoj služobník. A teraz jeho sa pýta, priamo z toho domu, či nie je už viacej nikoho z domu Saulovho, lebo by som mu chcel učiniť milosť Božiu. A Cíba povedal kráľovi, a teraz si všimnite tú odpoveď, že nie často sme obklopení my sami milostivými ľuďmi. Ani my sami si niekedy nevieme dať milosť. Hej. Tento Cíba mu nevie prísť ani na meno tomu Mefibošetovi. Hej. To aj v našich takých nemilostivých situáciách si nevieme prísť na meno. A budeme sa oslovovať brat Smolník alebo brat ten a ten, ale už nie Dali alebo Daniel alebo Danko a tak ďalej. Proste nevie si tam spomenúť na meno v takej nemilostivej, rýchlo nevie, čo si má o tom myslieť. A cítite z toho, že a tu nikto si nezaslúhuje nejakú milosť. Nie. Je ešte syn Jonatánov, ale je chromý na obidve nohy. Tomu asi nebudeš chcieť prejaviť nejakú milosť. On pre teba nemá žiadnu cenu. Čo ti prinesie? Hej. Čo ti prinesie? Čo bude za teba bojovať? Pôjde prvý do šíku? Alebo, ja neviem, bude niečo riadiť v tvojej krajine? Čo ti prinesie? Chromí na obidve nohy. Takto nemilostivo sa tiež dá vidieť, ale Dávidové srdce je premožené Božou veľkosťou, dobrotou a teraz chcem naplniť tento svoj sľub, chcem ho naplniť. Tak mu povie v 4. verši, kde je? Že žiadne také, že túto mi vysvetlí, ako a čo, ju a jak, a hej, a naozaj, kde je? Chcem ho tu. A Cíba odpovedal kráľovi, hľa je v dome Machíra, syna Amielovho, a ešte pridá, že v Lodábare, a brat Roháček tu používa to Lodábar, dobre, z tej hebrejčiny, lebo preklad toho slova, a doslova chce upozorniť na to, čo ten Cíba tam hovorí, že najprv povie, ale je chromý na obe nohy, o, to asi nie je on, nie? Hej, myslíš, že aj jeho? A vieš čo, on je až v Lodábare. Šujta, on je hrozne ďaleko. Ta on jak ďaleko už odišiel. Však on je na pustatine. Tam, kde nie sú pasienky. Šuj, on je už tak ďaleko, že jeho asi určite nechceš požehnať. A Dávid povie, priveďte ho. No a teraz poslal po neho, príde Mefibošet, syn Jonatána, syn Saulovho k Dávidovi. Všimnite si, jaká je odozva Mefibošeta. Padol pred ním na svoju tvár, alebo poklonil sa. A Dávid mu povie, Mefibošet, po mene ho osloví a on sa zmôže iba na to, hľa, tvoj služobník. A Dávid mu povie, neboj sa. A ja som presvedčený, že naozaj, keď trošku len zažijeme bázeň Božiu v našich životoch, to, že Boh je tým, kým je v našich životoch, tak naša odozva nie môže byť iná ako tohto Mefibošeta.
To nie je, že naša, keď zažijeme Božiu bázeň, skutočnú Božiu bázeň v živote, že tak ja si idem ďalej a ďalej budem toto robiť, alebo ďalej budem s tamtým spať, alebo ďalej budem chodiť s tým, s kým nemám, alebo ďalej budem pokračovať v práci, ktorú nemám robiť. Padol pred ním a musí počuť. Čo počuť? Čo potrebujeme počuť, ak sa naozaj stretneme so živým Bohom? Neboj sa, neboj sa. Viete, že to je najčastejší príkaz učeníkom Pána Ježiša Krista? Nebojte sa, nebojte sa. A tieto slova, neboj sa, sú plné Božej milosti. Neboj sa. Oh. Až tu sa musel niekde báť. O čo teraz ide? On ma tu ide popraviť. A Dávid mu povie, neboj sa, lebo ti istotne učiním milosť pre Jonatána, tvojho otca, a navrátim ti všetko pole Saula, tvojho otca, a ty budeš jesť pri mojom chlieb pri mojom stole vždycky. A čo je jeho odozva? Čo je jeho odozva, keď počuje takéto slova milosti? No, odozva vďaky taká, že znovu padne. Pane, ty mi dávaš toto všetko. Že tam bola bázeň, teraz je premožený. No, pokloní sa mu. Keď nám Boh dáva niečo, vedie nás to k ďalšiemu kláňaniu sa jemu v živote. A povedal znova, počujte, čo je tvoj služobník, že si pohliadol na mŕtvého psa? Ja som prvý z hriešnikov. Ja som prvý. Mne chceš dať nejakú milosť v živote. Mňa by si chcel tak zmeniť, prijať aj teraz po toľkých zlyhaniach. Neboj sa. Potrebujeme počuť, že si pohliadol na mŕtvého psa, aký som. Teraz zavolá Cíbu a povie, budeš mu sluhom. Aj so všetkými synmi, s celou vašou rodinou. A mal kopec synov. Kopec synov. 15 synov a 20 sluhom. A budú slúžiť Mefibošetovi. Štyrikrát tam Dávid povie, že bude zjesť chlieb pri mojom stole. V 7. verši. Ty budeš jesť chlieb pri mojom stole. Ako často? Ako často? Vždycky. 7. verš. Potom v 10. verši. Bude ho jesť sám Mefibošet. Hej. Jesť chlieb pri mojom stole. Potom v 11. verši. A Mefibošet bude jesť pri mojom stole, počujme, ako kto? Ako niektorý z koho? Ste tam so mnou? Ešte ste tu? Prepáčte, že vás musím takto vyrušiť. Ste tu so mnou, hej? Že ako niektorý zo synov. Viete, čo je najväčšia bieda? Naša často. Že my často neveríme, že sme synovia a dcery, a keď neveríme, tak tiež sa aj nesprávame podľa toho, že sme synovia a dcery. Ako niektorí zo synov kráľových. A 13. verš, no to je rosa z Hermona, to je plné milosti. Mefibošet býval v Jeruzaleme, pretože on ako často jedol pri stole kráľovom. Vždycky jedol pri stole kráľovom. A tam je taká poznámka. A krýval na obe svoje nohy. Ostala mu jeho slabosť, s ktorou bude vždycky zápasiť, s ktorou bude vždycky bojovať, s
ktorá vždycky ho prinesie späť ku pochopeniu, novému pochopeniu milosti a kľaknutiu a poďakovaniu. Nezaslúžená milosť. Nezaslúžená milosť. Vieme si predstaviť tú scénu, nie len tu, že prvýkrát príde ku stolu, ale predstavme si o takých 5 rokov neskôr. Dávid volá všetkých k stolu. Ide tam, ja neviem, Tamar, alebo ja neviem, kto, Šalamún, ide zasadnúť ku stolu, už si sadajú ku stolu a ide tam aj ten šuchtajúci Mefibošet, pretože jedával vždycky zo stola pánov kráľovho. A ja mám len jednu otázku. Myslíte si, že Mefibošet pochopil milosť? Čo to znamená? Ani sa nesnažil si zaslúžiť kráľovú priazeň. Dostal tú priazeň zadarmo. Zadarmo. My sa bojíme, že tú priazeň zadarmo zneužijeme a vymýšľame si zákony. A každý z nás má zoznam, svoj vlastný zoznam. Ale namiesto toho, aby sme si ukazovali tieto naše zoznamy pravidiel, ako by si mohol lepšie vyzerať a ako by si mohol tamto a one lepšie robiť, by sme mali kľaknúť a poukázať na Božiu milosť. Na nezaslúženú Božiu milosť, ktorá neprichádza cez naplnenie nejakých zákonických zoznamov. Či je ich 160 v našom zbore, alebo jeden. Nezaslúžená Božia milosť prichádza skrze smrť Pána Ježiša Krista na kríži, bodka. A ja ťa len pozývam. Nechceš sa pokloniť v bázni pred Ježišom? Prečo by si hrešil? Prečo by si bol neposlušný? Prečo by si niekoho ohováral? Prečo by si s niekým robil nejaké kompromisy? Veď Boh ti v Kristovi dal všetko. Nás aj dnes zahŕňa nezaslúženou milosťou. Nezaslúženou. Poďakujem mu za to. Skloním sa pred ním a poviem, ja prvý z hriešnikov si to nezaslúžim, Pane, ale vstávam a prijímam dnes znovu nezaslúžený dar Tvojej milosti. Tak ako na začiatku mojho kresťanského života, tak aj teraz, po 30, alebo 40, alebo 60 rokoch chodenia s Tebou, som tak závislý od Tvojej milosti, ako vtedy, keď som bol prvý z hriešnikov, aj teraz potrebujem Tvoju milosť. Tak ja vás pozývam. A pozývam teba, ktorý nepoznáš milostivého Krista. Aby si ho spoznal. Aby si ho videl takého. Aby si tu jeho milosť videl na pozadí jeho obete, ktorá ho stála život za tvoj hriech, za našu neposlušnosť. A aby sme ho dnes znovu videli v jeho sláve, veľkosti a v nekonečnej láske a milosti. Amen. Môžeme povstať k modlitbám a prosím niekoľkých z vás, aby sa modlili.
milostivý Hospodin, zmeni Pána Ježiša Krista, za toto drahé slovo, ktoré si nám dal, aby sme počuli. Nie len počuli, ale prijali do hĺbky svojho srdca, že by sme mnohí tými nezohubiči vešrtovaní, aby sme potrebovali dále, ako veci Bože, tú Tvoju lásku, tú Tvoju milosť, ale nehodne to príbove u Teba. A preto príjmi ku pokotného nášho srdca tú najväčšiu úctu, vďaku, chválu a slávu za to, že Ty, Svätý, Svätý Boh, si poslal svojho Syna, aby zomrel za naše spasenie, za naše vykúpenie, za našu záchranu, Pane drahý. Ty znal, že nie som hodný Tvojej milosti, Pane, a preto prosím, veľmi prosím, očisti to moje srdce od všetkého, čo ešte vzjavuje od Teba, Pane, a daj, aby tá Tvoja milosť bola naozaj ozdobou všetkých nás, ktorí chodíme pod zvuk Tvojho svätého slova, aby sme Ťa milovali na svoj život, aby sme zvestovali Tvoju lásku, Pane drahý, aby sme konali skutky lásky, ktoré si Ty pripravil pre svojich verných, ako vďačnosť za to, čo všetko Pán Ježiš urobil na Golgate za nás, že zomrel Svätý Boh, aby sme by mohli byť spasení a zachránení. Veľmi Ti ďakujem, že si medzi nami, Pane, a že i mne znam tak veľmi poženávaš. Daj, Pane, aby to naše srdce horelo na každý deň tou najväčšou vďačnosťou za to, čo si Ty urobil pre nás, že Tvoj život je teraz u svojho Otca a prosíš, aj teraz prosíš za nás, aby tá naša viera nezinula, ale aby rásla, aby si bol oslavovaný, milovaný, Pane, v našich životách a šírej nám bola Tvoja láska záchrany na celom svete, kde nás chceš mať, Pane. Nech je Tvoje slovo oslávené, vyvýšené a prijímame s veľkou úctou a láskou, aby sme konali skutky lásky tak, ako si Ty konal pre nás. Amen. Prosím bratov, ktorí budú vysluhovať Večeru Pánovu, aby prišli dopredu. Môžeme ostať stáť, budeme sa modliť ešte. A ja by som poďakoval za chlieb. Pane Ježišu, keď sme Ti nič nevedeli priniesť, vtedy, keď si nás našiel. A Ty si nás prijal, Ty si sa nám dal poznať, Ty si nám ukázal našu vlastnú biedu. Tak nám pomôž aj teraz vidieť tú Tvoju veľkú, nekonečnú milosť, skrze ktorú si nás prijal. Ja Ti ďakujem, že si za nás zomrel. Ďakujem Ti za nás, za to, že na Tvojom tele si vyniesol každý náš hriech. Za každý jeden hriech tiekla Tvoja krv. Ty si vydal svoje vlastné telo za nás. Pane, nikto z nás tomu nevedel pridať. Nikto z nás si to nevedel zaslúžiť. Pane, pomôž nám takto žiť. Ani dnes si nezasluhujeme o nič viac Tvoju lásku. Tvoju milosť. A Ty nás s ňou bohate zahraňaš. A chceš o nej znovu presvedčiť. A chceš nás ubezpečiť o tom, že sme Tvoje deti. Sme Tvoji synovia, Tvoje dcery. To je nová motivácia pre život. Ty,
Tvoja veľká obeť, Tvoja veľká milosť. Ďakujem Ti za to, že si trpel kvôli nám. Ďakujem Ti, Pane, za to, že ja nemusím zomrieť na veky. Pane, ja Ti ďakujem za to, že my nemusíme zomrieť na veky. Že si nám dal večný život. Že si nám dal život v Tebe. Chceme ho prijať aj teraz. Chceme vidieť tú očisťujúcu moc v Tvojej obeti. Prosím ťa, aby si nám požehnal túto chvíľu a naše srdce naplnil vďačnosťou. A naše srdce zazrelo záblesk Tvojej veľkosti od znovu a uprostred našej bázne pred Tebou a rešpektu, aby sme počuli to Tvoje neboj sa, ja som ťa prijal, si moje dieťa. Ďakujeme Ti, Pane. Amen. Môžete si sadnúť. Chceli by sme teraz vysluhovať Večeru Pánovu, možno niekoľko slov pre vás, ktorí ste tu prvýkrát. Budeme vysluhovať tu aj hore na balkóne. Chceme zdôrazniť, že Večera Pánova je pre tých, ktorí dali svoj život Pánu Bohu a ktorí veria v Jeho obeť a práve preto k Nemu pristupujú ako Jeho deti. Veríme tomu, že Večera Pánova je pre znovuzrodených, zhora narodených skrze Ducha Svätého veriacich ľudí. Chceme pristupovať Večeri Pánovej aj v zmysle rozsudzovania seba samých pred ním a našich vlastných vzťahov, aby boli vzťahy lásky, zmierenia, požehnania. Chceme vysluhovať aj víno dvojako, najprv v malých kalíškoch a potom v kalichoch. Kto chce z kalicha, nech dvihne svoju ruku. Čítame v 1. Korinským 11. kapitole slova ustanovenia Večere Pánovej. Pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, poďakujúc zlámal a povedal: vezmite, jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. To činte na moju pamiatku. Môžeme spievať prvý verš z piesne číslo 560. Nezabudni. 560. Iba prvý verš. Nezabudni.
Nezabudni, že ťa Ježiš kúpil draho. Víťaz otcom zmieriť mohol, by si získal večné bláho. Vzdal sa slávy, neľutoval, radosť nebies pre teba on obetoval. Môžeme sa postaviť a prosím brata Janka Fedoriaka o modlitbu vďaky za víno. Pane Ježišu Kriste, tak ti ďakujeme v túto chvíľu, že z Tvojej milosti nám dávaš túto možnosť, aby sme mali účasť na Tvojom ustanovení pri Večeri Pánovej, ale vyznávame, že tak málo sme vďační za to všetko, čo Ty nám v našich životoch dávaš, a tak zabúdame na bázeň, ktorá by nás mala sprevázať na všetkých miestach i cestách nášho života. Veľmi prosím, aby si nám dal toto poznanie v Tvojej láske, v Tvojej milosti pre naše životy, aby Ty si bol oslavený. Chválime a vyšujeme Tvoje sväté drahé meno aj v túto chvíľu. Amen. Amen. Prosím, posaďte sa. Keď bolo po večeri, Pán Ježiš vzal aj kalich a povedal: Tento kalich je tá nová zmluva mojej krvi. To činte, koľkokoľvek ráz by ste pili na moju pamiatku. Lebo koľkokoľvek ráz by ste jedli tento chlieb a pili tento kalich, zvestujete smrť Pánovu, až dokiaľ nepríde. Môžeme spievať bez doprovodu. 2., 3. a 4. verš tej piesne číslo 560. Nezabudni, nezabudni na noc bojov v Getsemane, pre hriech tvojho stihla zrada,
smechy a bičovanie. Taká úzkosť, také boje, po väčšnosti trápi tmavý srdce tvoje. Nezabudni, nezabudni, koľko tvoja duša stála. Utrpenia, poníženia, na pokoje nebieská. Vyťavila z moci pekla, zvierom rankom na potupnom kríži tieka. Nezabudni, nezabudni, zvlasti obetoval seba. On ťa dieťa porušenia určil za jediča mena. Môžeme pokračovať piesňou číslo 248. 248. Yeah.
Môžeme povstať v modlitbe. Pane Ježišu, si nám dal všetko k tomu, aby sme žili pobožný život. Za nás si zomrel, vydal svoje telo, prelial svoju krv. Otec ťa slávne vzkriesil z mŕtvych. Ďakujeme ti za to, že môžeme žiť z tvojej milosti. Ja ťa prosím, aby tvojou milosťou si sa sklonil do každého života a dal tvoju milosť tam, kde potrebujeme. Či je to do situácie bolesti, či je to do situácie, kedy sme zmetení a nepoznáme cestu životom a nevieme si dať rady a prichádzame s tebou s bremenom našich hriechov a vín. Prosím ťa, aby mnohí na tomto mieste prežili tvoje odpustenie, tvoje očistenie od každého hriechu. A prosím ťa, Pane, aby si tvojou milosťou vstúpil do životov, kde treba bežné veci v živote, aby sme ťa mohli poznať aj v tých oblastiach praktických. Skloň sa k nám, Pane, a požehnaj nás. Amen. Môžete si sadnúť a nájsť pieseň číslo 421. Budeme spievať na záver pieseň číslo 421. Počas tejto piesne urobíme aj zbierku našich pravidelných dobrovoľných darov. Pri poslednom verši sa potom postavme.
ale vy, milovaní, budujúca na svojej presvetej viere, modliac sa v Svetom Duchu, strážiac, zachovajte sa v láske Božej, očakávajúc milosrdenstvo nášho Pána Ježiša Krista cieľom večného života. A tomu, ktorý vás môže zachovať tak, čo neklesnete a postaviť bezvadných pred tvárou svojej slávy v plesaní, samému múdremu Bohu, nášmu Spasiteľovi, nech je skrze Ježiša Krista, nášho Pána, sláva a veličenstvo, sila a vrchnostenská moc, ako pred všetkými vekmi, tak i teraz, i na všetky veky. Amen.